Po letnej prestávke sa opäť vrátili knihovníčky z Mestskej knižnice Ľudovíta Štúra pod náš platan do pomyselnej obývačky. V stredu 21. sa hovorilo najmä o spánku. Práve ten bol totiž hlavnou témou 1. augustovej časti prečítaného leta. Aj tentokrát boli pre deti pripravené rôzne aktivity. S pomocou pracovníčok knižnice si deti vytvorili pestrofarebné lapače snov, či vystrihli hviezdičky a mnohé ďalšie. Opäť nechýbal zaujímavý host. Tentokrát sa na náš obývačkový gauč posadila spisovateľka Zuzana Kubašáková. Aj autorka viacerých kníh sa netajila tým, že spánok má rada. Ja rada spím, rada dlho spím, ale nie je to veľmi možné. Akurát sme sa s manželom smiali, že ako je to zariadené v tomto našom svete, že keď sme malé deti, spávať nechceme. A ako náhle sme dospeli, tak spávať chceme, ale nie je nám to dopriaté. Že koľko dospelákov by si dalo po obede poobednejší spánok a nemôžu. A na druhej strane snažíme sa tie naše deti uspať, aby si oddychli a potom vlastne po obede sa mohli hrať a tie deti nechcú spať. Autorka Zuzka nám porozprávala, o čom sú jej knižky a dokonca všetkým deťom aj dospelým, ktorí prišli na námestie, prečítala niečo z jej tvorby. Pánko vybiehal, lebo bol smedný. Potreboval ísť na WC. Chcel nazrieť do obývačky. Želal si počuť ďalší príbeh na dobrú noc. Počul spláchnuť záchod. Bolo mu teplo. Musel si dostávať lego. Chcel si upratať skriňu. Alebo chcel pohľadať stratenú ponožku. Ako nám prezradila, jej pôvodný zámer, prečo začala písať, nebolo vydávať knihy pre deti. Skôr si len chcela zapísať rozprávky, ktoré porozprávala svojim deťom, ktoré sú jej najväčšou inšpiráciou. Tak inšpiráciou boli moje deti a príbehy zo života a situácie, ktoré sa nám diali každý deň a potom vlastne cez rozprávky sme sa začali o tých veciach rozprávať a potom nejako, keď syn išiel do škôlky a bolo nám ľúto za tým obdobím, keď sme si rozprávky rozprávali, tak som ich začala zapisovať ako pamiatku pre syna, aby sme ich mali zapísané. Prvá knižka bola teda venovaná synovi a druhá dcére. Postupne však začala s písaním príbehov a dnes má na pultoch knihkupectiev 4 knihy a ďalšie 2 sú rozpracované. Na to, ako vydať knihu, je viacero možností. Zuzana nám prezradila, ako to bolo u nej. Ja som možno mala šťastie, že som pripravila ten rukopis naozaj že poctivo. Venovala som sa tej príprave niekoľko rokov a sama som si zabezpečovala, nie že by ja som kreslila alebo ja fotila, ale zabezpečila som pre vydavateľstvo aj obrazovú prílohu a tým pádom to bolo pre vydavateľstvo atraktívne. Ona sama vraj oslovila so svojou prvou knihou hneď 3 vydavateľstvá. Napokon spolupracovala s prvým, ktoré sa jej ozvalo. Jej nový projekt, na ktorom ešte stále pracuje, bude o športe, zdravom sebavedomí a odvahe niečo dokázať. Viac vám však neprezradíme. Keď bude knižka na svete, určite ju svojim ratolestiam radi prečítate. Aj v stredu 28. augusta sa môžete tešiť na pokračovanie v pomyselnej obývačke. Tá bude pestrofarebná, keďže témou sú farby a hosťom bude opäť spisovateľka, tentokrát Natália Skladaná, ktorá sa na všetkých určite teší.